Našou úlohou bolo vygenerovať buzz okolo nového albumu slovenskej kontroverznej hip-hopovej skupiny Kontrafakt. Tá je známa tým, že nadáva nielen v textoch, ale aj svojim fanúšikom. Pre minimálny budget sme vybrali jednu jedinú obrazovku. Síce bez zvuku, ale za to tú najväčšiu a na najfrekventovanejšej križovatke na Slovensku. Ako odpromovať hudobnú skupinu bez zvuku? V prípade Kontrafaktu je to predsa výhoda. Aspoň sa to dá vysielať. Na obrazovke sme video premietali 2 týždne. Kontrafakt tak mohol denne pohoršiť až 80 000 ľudí. Nadávka, ktorú aj bez zvuku odčítate spier, sa stala signálom, že Kontrafakt je späť a je taký, ako ho milujete.